Napoleon Bonaparte. Je suis Napoleon! Človek, ktorý dobil Európu. Dostal Francúzsko na vrchol. Položil základy európskeho práva a sám seba korunoval cisárom. A to všetko stihol predtým, než by mu bolo čo i len 40. Ale ako sa mu to podarilo? Na to sa dnes spolu pozrieme. Napoleon Bonaparte, narodený 1769, člen nižšej šlachty, Korzika. Študoval na vojenskej akadémii v Paríži, bol outsider, vzhliadal k veľkým dobyvateľom minulosti, akými bol napríklad Cezar, alebo Alexander Veľký, a túžil potom, že sa jedným raz tiež stane. Mal vysoké schopnosti a talent na vojenstvo, ale v monarchistickom Francúzsku kvôli svojmu pôvodu sa nemohol uchádzať o najvyššie vojenské posty. Našťastie pre ňo prišla v roku 1789 francúzska revolúcia. Na Pešpiera, občané! Hurá! Není to církevní! A revolucionári potrebovali schopných veliteľov. Túto šancu Napoleon využil a dostal velenie delostrelstva pri obliehaní prístavného mesta Toulon. To výborným umiestnením svojich diel aj úspešne dobil. Za zásluhy získal hodnosť brigádneho generála. Následne v roku 1795 potlačil royalistické povstanie v Paríži. Ďalší rok bol poslaný ako veliteľ armády, ktorá mala bojovať s Rakúskom v Taliansku. Napoleonové vojsko bolo zle platené, nemalo veľký počet mužov, diel ani zásob. Napriek tomu sa Napoleonovi podarilo behom niekoľkých mesiacov rozdrtiť všetkých svojich superov a sám podpísal mier s Rakúskom, keď sa jeho vojsko prebojovalo až ku Viedni. Jeho popularita výrazne rástla a to sa politikom v Paríži nepáčilo, lebo sa báli prevratu. Tak poslali v roku 1798 Napoleona do Egypta. Do Egypta! Kde úspešne viedol ťaženie a Egyptu sa zmocnil. Jeho flotila však bola potopená Britmi. Dopustil sa aj prvých vojnových zločinov, keď popravil osmanských zajatcov. Úspešne pracoval s tiskom a šírením propagandy. O rok neskôr sa tajne vrátil do Francúzska. Francúzski vojaci v Egypte ešte nejakú dobu odolávali, nakoniec sa však zdali. Najzaujímavejšie z tejto výpravy sú vedecké poznatky o starom Egypte, ktoré doniesli a objavili francúzski vedci, ktorých si tam Napoleon vzal so sebou. Politická situácia vo Francúzsku bola nestabilná, vláda skorumpovaná a nepopulárna. Napoleon vycítil príležitosť a rozhodol sa spraviť prevrat. Chtěl jsem tě varovat, že přebíráme velení. Neber to osobně. Lepší, když do toho nebudeš strkat nos. Jeho prevrat dopadol úspešne. Stal sa doživotným konzulom. Bol veľmi populárny. Začal šíriť revolúcie do okolitých štátov. To spôsobilo vojnu druhej koalície. Tu Napoleon porazil slávnym prekročením Alp. Po vojne zaviedol veľa reforiem. Založil Národnú banku, uskutočnil menovú reformu, právnu reformu a na svoju dobu sa dobre správal k Židom. Muži mali plnú právnu kontrolu nad svojimi ženami. Zaviedol ako druhý štát Európe ústavu. V roku 1804 sa sám korunoval za cisára. Král v zámku. Ja mám židli. V roku 1803 začína vojna tretej koalície. Reálne začína až 1805. Napoleonova armáda v tejto dobe bola v svojej najlepšej kondícii, zreformovaná a s výbornými veliteľmi. To sa prejavilo zdrcujúcim Napoleonovým víťazstvom v bitke u Slavkova, kde porazil spojenú rakúsko-ruskú armádu. Následne však jeho lodstvo utrpelo zdrcujúcu porážku od britského admirála Nelsona pri Trafalgare. To zaručilo Británii námornú nadvládu na následujúcich 100 rokov. A tohle to jsem prosím zvládnul bez rumu. Tým končí vojna tretej koalície. Následne založil Konfederáciu Rína, čiže zoskupenie zo pár menších nemeckých štátov, ako napríklad Bavorska. Ako odpoveď na to, rakúsky cisár oficiálne zrušil Svätú ríšu rímsku, ktorá tu bola s nami cez 1000 rokov. V roku 1806 sa Prúsko pridáva do vojny s Napoleónom. To spolu aj s Ruskom Napoleon do roka zase vyplieska. Oh no! John Wilkes Booth! Hasta la vista, Eddie. Come on, boy! Finish him off! Uzatvára priateľstvo s Ruskom a kontinentálnu blokádu. Čiže nikto z Európy nesmie obchodovať s Britániou. Tým chce donútiť Britániu k mieru. Portugalsko to poruší a tak tam Napoleon zahájí úspešnú inváziu. Následne sa pokusí politickými pletkami dosadiť svojho brata za španielského kráľa. Ne, to je dobrý. Dokážu se z toho dostat sám. Nejdřív tam sáhnu a vytáhnu si nohy.
čo dopadne zle. A teď si vyndám pusou ruce. A v Španielsku vznikne proti Francúzom partizánska vojna. Británia zatiaľ dobije naspäť Portugalsko. V roku 1809 vycítia Napoleónovú slabosť a tak Rakúsko mu opäť vyhlási vojnu. Napoleon ich opäť vyplieska. V roku 1812 začne Rusko obchodovať s Britmi. To Napoleona nahneva. Zhromaždí armádu 650 000 mužov z celej Európy a tiahne do Ruska. Neprehrá jedinú bitku, ale prehrá vojnu. Najmä kvôli podceneniu faktoru počasia a toho, že Rusom je úplne jedno, či si spália svoje hlavné mesto alebo dediny na popol. V roku 1813 sa proti oslabenému Napoleónovi opäť pridávajú ostatné štáty. Začína vojna 6. koalície. Za tie roky odkúkali taktiky a stratégiu a tak sú ich armády omnoho lepšie než kedysi. Ich taktika je nebojovať priamo s Napoleónom, ale iba s jeho maršálmi. To vychádza a vyhrávajú. Nakoniec sa stretnú aj s Napoleónom u Leipzigu, známej ako Bitka národov. Tam Napoleona prvý raz za skoro 20 rokov porážajú. V roku 1814 Napoleon abdikuje. Na francúzsky trón sa vracia Bourbonská dynastia. Napoleon je deportovaný a spravený cisárom malého talianskeho ostrova Elba. Pokúsal sa zabiť vypitím jedu, ten bol však po záruke a tak mu dá len zažívacie problémy. Dostal penziu a zaviedol hromadu reforiem, ktoré zlepšili fungovanie ostrova. V roku 1815 sa však rozhodol vrátiť do Francúzska. S armádou 1000 mužov začal kráčať k Parížu. Tam už sa stihol nový francúzsky král stať veľmi neobľúbeným. Armádu, ktorú poslal, aby zatkla Napoleona, sa k nemu pridala. On zatiaľ zdrol z Francúzska a Napoleon sa tak znova stal vládcom. Aj keď chcel žiť v miery a kľude, ostatné štáty to tak nevideli. A vyhlásili vojnu nie na Francúzsko, ale na Napoleona samotného. Napoleon vyhral prvé drobné strety a bol definitívne porazený britsko-pruskou armádou u Waterloo. Následne bol premiestnený na ostrov Svätej Heleny, kde ho permanentne strážili 2 britské lode a 2000 britských vojakov. Zomiera v roku 1821. V roku 1815 sa uskutoční kongres vo Viedni. Tam sa dohodnú podmienky veľmocí, aby sa žiadna už nestala až tak dominantnou, ako bolo Napoleónové cisárstvo. Vo Francúzsku sa vráti k moci Bourbonská dynastia. Ale už v roku 1830 tam vznikne ďalšia revolúcia. Napoleónov odkaz môžeme vidieť v vnímaní národov, osvietení ľudí, podkopaní absolutistických monarchií a jeho právnom systéme, ktorý dodnes v istej forme pretrváva v zákonnej zbierke mnohých štátov.